Správy televízie Severka. Železnice Slovenskej republiky v súčasnosti zabezpečujú prípravu projektovej dokumentácie na zmodernizovanie stanice a kolejiska Žilina. Aktuálne sa spracováva projektová dokumentácia pre stavebné povolenie. Po ukončení prípravy majú železnice v pláne do roku 2022 stavbu zrealizovať z prostriedkov operačného programu Integrovaná infraštruktúra. O ďalších krokoch vás budeme informovať. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.